Prvý modulárny bytový dom na Slovensku. Moderné bývanie, ktoré je rýchle, efektívne a ekologické. Tento revolučný projekt využíva modulárne rámy od spoločnosti Wattmann, lídra v inovatívnych stavebných riešeniach. Modulárna výstavba znamená, že každý bytový modul sa vyrobí vo fabrike s dokonalou presnosťou a na stavenisku sa rýchlo zmontuje. Vďaka technológii Wattmann je táto bytovka postavená za rekordne krátky čas, bez kompromisov na kvalite. Ekologické riešenia sú integrované do dizajnu, čím minimalizujú náklady na energie. Modulárne rámy od firmy Wattmann zabezpečujú vysokú odolnosť, flexibilitu a moderný vzhľad. Modulárne bytové domy sú budúcnosťou bývania. Rýchlejšie, dostupnejšie a šetrnejšie k prírode.